Chodím sem do týchto Zoborských vrchov už od dávna a vlastne spolupracujem aj s mojimi kolegami. Poznáme dôverne toto miesto. V súčasnosti je dosť zanedbané, je tu verejné ohnisko, teda je tu možnosť legálne verejne opekať a preto sme sa rozhodli toto miesto nejakým spôsobom zveladiť. Chceli by sme tu vybudovať ohnisko, chceli by sme tento priestor vyčistiť a upratať do náletových drevín. Počítame v tom projekte s niekoľkými fázami. Takže v prvej fáze by sme chceli tento priestor zveladiť, vyčistiť s pomocou dobrovoľníkov, ktorí máme k dispozícii z firiem z priemyselného parku. V ďalšej fáze, v tej prvej, počítame s prípravami na vybudovanie ohniska podľa projektu. Chceli by sme toto ohnisko nejakým spôsobom zrevitalizovať, urobiť to podľa projektu, vymurovať, čiže aby to bolo dôstojné, krásne miesto na opekanie so sedením. Po vybudovaní ohniska v ďalšej fáze uvažujeme aj s tým, že by sme využili tie základy chaty, ktorá tu mala voľakedy stáť. Schádzali sa tu voľakedy trampy, mala tu stať akási trampská chata. No a tieto základy je možné využiť ako zázemie pre opekajúcich, pre turistov, takže dalo by sa tam postaviť nejaký altánok, s ktorým aktuálne teda počítame a ktorý by sme do budúcna radi vybudovali. No a ďalší taký náš zámer rozširujúci je vybudovať tu akúsi geologickú expozíciu, to znamená vybudovať tu taký malý geopark, kde by sa nachádzali horniny a minerály zo Zoborských vrchov. No a samozrejme mali by tento priestor dotvárať aj akési interaktívne prvky, ktoré by tomu dodali aj taký edukatívny rozmer. Budeme radi, ak za náš projekt zahlasujete. Za vaše hlasy vám vopred ďakujeme.